OK, čaute ľudia, vítam pri novom videu. Dneska vám ukážem, ako robím nálepku. Už som si to pripravil nejaké veci. Jedna vec, som chcel, že vlastne postrelí sa nejaký chlapec. A tu by som takto nožík, na ktorý on padne. To som nechcel práve, že? Pištol a takto. Teraz to je, ako keby niekto proste postrelil toho typka. A ešte by som to... čo to keby som chcel? Čo to mám také? Náboj. Si to dám do... takto. Náboj. Charts. No. Dúfam, že to... Ne, to je nabíjačka. To je niečo úplne iné. Ale môžeme mu dať, že je to taká, nech to je také, že dobré. Kameru si dám sem a proste, že vybitá baterka. Že ho proste vypol hneď. Ale ten počkej, ja to vyskúšam dať inak, lebo na ty dĺžne to inak reaguje. Náboj, vložiť charge, je to stále charge, ale... neviem. Čo by som tam ešte mal dať? Tu je krv. Krv vlastne môžem dať niekde, napríklad sem. Takto. Na nožík. Počkaj, na nožík. Ne. Nemohu stať. No, môžeme to nehať takto. A ešte teda by som, môžeme dať plamene. Aktivuj tu, ale toto. Plamene si dáme takto do rohu. S. OK. No a takto si môžete kľudne hociko vylepšiť. Môžete si dať call out, napíšte si toto dať CS, alebo no takto. A typek hovorí, že CS ružové bang. Takže takto si môžete aj vy spraviť, stačí len mať aplikáciu, ktorá sa volá PixArt. Ja sa s vami učím a zatiaľ čuuu.